bolo? 3 mesiace. 4. A ako je to tam? Dobre, nie? Dosť makačka. Hej? Akože... Ale hudba tam má všetko. Nara není. Spravia. Nara není. Rád ide tam a neviem, čo ste mali. Také malé rádio. Je isto, no. A tam kočka, že... Ajde už tichšie. Máte, ticho mi, Timo, čau. Teší ma. Napríklad dneska bola makačka, doniesli nám vodu. A teraz si zober 1,5 tonu vody preniesť. Aha, a to ako? Nejak tlačíte, alebo? Nie, zobereš do ruky, do výťahu hodíš. Aj vodu nesú. No, Donesú. A aké veľké sú? fľaše normálne, čo sú Aj. po 6. Ale tak keď si to... Když 1,5 preložiť len tak, tak... My sme mali na vojne v týchto hrncoch. Veľkých. 50 litrových. Ale keď bol horúci čaj, tak sa niesli takto do říti. Keď jeden zdvihol, tak a druhého na ruku. Jo. Ja som bol v kuchyni. Tá kuchyni je pečka, tam sa dá hociaké hlúposti robiť. No najlepšie. Len skoro sa mu sem stáva. Ja popálený hoci kde už je v pohode. Aspoň ste je dobre platený. Vieš čo? Ja viem, skoro 400 mám, ale začínam. Aj. No tak veľa. Ale už skúšu blázni. Ty brďo, asta kurva Ale aj ten to senčík. pozeral, čo išiel Asta oproti. senčík. Tam Maria. Normálny. Natrčené. Nastrčené. Ty už som si myslel, že oni. Sníh, no. To skôr jeho, nie? Toto. To čo bolo? To piči žena, či... Brzdy zlyhali, počkaj. Skoro ho dostal toho, čo išiel oproti, nie? Alebo... No, skoro. Ale si už po skúšobnej, tak potom... Pravda. Aha. Ono sa po roku prakticky sa mi zvýši. Jeden kuchár tam je rok a má 510. No, rok aj niečo. Ja som si myslel, že je troška lepšie. Ale no, tak... Vieš čo? Robil som v Ďudinciach v 4-hviezdičkom hoteli a mal som 700 na mesiac. A čo? Bol som kokot a odišiel som. No, to A kvôli priateľke a priateľku už tu nemám. No, veď, Už tu nemám.